Študovala som na Strednej umelecko-priemyselnej škole v Košiciach, odbor reštaurátorstvo, konzervátorstvo, závesných obrazov, tabulovej malby a polychromie. A mne to prišlo hneď po skončení školy také automatické, že som dala prihlášku do múzea, ako že som sa uchádzala o prácu v múzeu. Takže od roku 1986 som zamestnaná v Gemerskom-Malonskom múzeu v Rimavskej Sobote ako konzervátorka a výtvarníčka. Ako konzervátorka sa starám o zbierkové predmety, ošetrujem, konzervujem, reštaurujem. Pracujem skoro s každým materiálom od papier, cez textil, sklo, keramiku, kov, drevo, ale keď môžem vyzdvihnúť, že s ktorým materiálom sa mi najlepšie pracuje, tak to je drevo a archeologická keramika. Od roku 1996 až po 2000 som sa zúčastnila paleontologického výskumu ako kreslička v Hajnáčke v lokalite Kostná dolina. Zakreslovávala som sondy a nálezy in situ. V roku 2008 ma oslovil akademický reštaurátor Miroslav Janšto, či by som nebola ochotná mu pomôcť pri retušovaní gotických nástenných malieb, a to v Rimavskom Brezove v evanjelickom kostole. On vtedy pracoval na obnove starého presbytéria a mal málo ľudí. A ja som mu povedala áno a dodnes som mu vďačná, že ma oslovil, že som mohla byť súčasťou jeho tímu, lebo pre mňa to dalo niečo navyše, ešte novú skúsenosť. Ja mám to šťastie, že ma moja práca baví. Mám ju rada, naplňa ma, hlavne čo sa týka reštaurovania, konzervovania zbierkových predmetov. Mám vždy taký dobrý pocit na duši, keď dostanem predmet v zlom stave a so svojou prácou môžem dať predmetu nový život. Aby sa zachoval pre ďalšie generácie, aby aj ďalší odborní pracovníci, ktorí prídu po nás, vedeli s tým predmetom ďalej pracovať, bádať a vystavovať pre verejnosť.